5 najlepších vecí o notebooku Lenovo Yoga Pro 9. Prvá top vec je jeho dizajn, pretože na to, čo všetko máme v ňom, tak nie je to nejaká obrovská tehla, ale naďalej si udržal také elegantné rozmery, ktoré zmestíte do každej obyčajnej taštičky alebo ruksaku. Čo sa týka hrúbky, tak bez týchto spodných gumených podložiek, tak sme na 1,8 cm, taktiež ani tá váha nie je nejak strašne ťažká, sme na nejakých 2,2 kg, takže úplne v pohode aj do jednej ruky. A dôležitý test, či ho dokážeme otvoriť jedným prstom, áno. Napriek dizajnovej štíhlosti to neobmedzilo počet portov, pretože máme tu nabíjací port, USB-Ačko, potom je tu HDMI port, USB-Cčko, 3,5 mm jack. Na druhej strane máme ďalšie USB-Ačko, čítačku SD kariet, potom tu máme power button a potom ešte takéto špeciálne tlačidlo, ktorým svipnete kameru, ak sa náhodou bojíte o svoje súkromie. Čo by to ale bolo za notebook, keby sa na ňom zle píše? Našťastie pri Yoga Pro 9 majú jogu aj vaše prsty, pretože tá klávesnica je naozaj veľmi príjemná, tlačidla majú dlhé tie dráhy stlačenia, takže fakt cítite, že áno, stlačil som to J v tom e-maili pre vášho kolegu, že ho máte veľmi radi. A čo je také netradičné pre notebooky, tak tu máme aj numerickú klávesnicu, čiže ak to napríklad budete riešiť nielen nejaký strih videa a gaming, ale aj napríklad účtovníctvo, tak sa toto bude robiť o niečo ľahšie. Máme tu aj pomerne masívny touchpad, na ktorom sa teda fakt, že super ovláda ten kurzor, a keby vás náhodou omrzí, tak obrazovka je dotyková. No a poďme na bod číslo 4. Špecifikácie, pretože tie sú fakt prekvapivé vzhľadom na ten elegantný dizajn. Máme tu grafickú kartu NVIDIA RTX 4070, čip Intel Core i9, 64-gigovú rámku a terové SSDčko. A tento notebook, hlavne keď je napojený v sieti, tak zvláda aj tie najnovšie tituly herné, takže viete na ňom hrať, viete na ňom robiť aj nejaký strih videa, úpravu fotiek. Trošku slabšia je tá výkonnosť, keď už nie je zapojený v sieti. Tam sme sa stretli s nejakými teda poklesmi FPS-iek výraznejšími a celkovo sa viac tak orientuje na to šetrenie tej baterky, ktorá vydrží približne nejaké také 4 hodinky intenzívnejšieho používania, čo je zhruba štandard pre notebooky s takýmto hardverom a hlavne s takýmto displejom. No a tú obrazovku som nespomínal náhodou, pretože práve to je na 5. mieste top veci na tomto notebooku, pretože ten displej je nádherný. Má rozmer 16 palcov, obnovovaciu frekvenciu 165 Hz, to je že nevydané číslo aj pri herných monitoroch napríklad. A taktiež tu máme rozlíšenie 3K. Používa technológiu Mini LED, ktorá je na trhu iba pár rokov a ešte vôbec nie je samozrejmosťou. No a to sa prejavilo napríklad v sietivosti, pretože keď budete pracovať niekde pri okne alebo vonku, tak oceníte, že ten displej dokáže produkovať až 1200 nitov, čo je naozaj fantastické číslo, aj keby že to je iba tablet. A podstatná info pre všetkých fotografov a videomakerov, tento displej pokrýva 100% farebného spektra Adobe RGB. No a pre nás bežných smrteľníkov, ktorí sa do týchto čísel až tak nevyznajú, tak je najdôležitejšie, že proste všetko, čo si tam pustíte, žmurk, žmurk, tak tam vyzerá úplne fantasticky. No a primárne teda filmy. A čo je super, tak tomu displeju sekundujú aj reproduktory, ktoré vytvárajú až nečakanie možno priestorový zvuk pomaly, hlavne keďže máte teda takto položený na stole, on sa tak rozptyluje do priestoru. Týchto top 5 vecí, ktorých má ešte tento notebook ďaleko viacej, ale neprichádza úplne zadarmo, pretože táto konkrétna špecifikácia, ktorú sme tu dnes mali, no tak jej cenovka sa pohybuje na úrovni 2,5 tisíc eur. Tak nám do komentáru napíšte, že či by ste si ho kúpili, a ak sa vám toto video páčilo, tak mu hoďte like a odber nášmu kanálu a vidíme sa na budúce. Čaute!